sme sa pred zhruba 3/4 rokom rozprávali vtedy ešte o rekonštrukcii kultúrneho domu, tak tam ste vtedy spomenuli, že chcete a budete po skončení, po odovzdaní teda toho kultúrneho aj rekonštruovať parčík, ktorý je pred kultúrnym domom. Áno. Tí, čo chodia okolo, tak zistili, že už je to, čo ste slúbili v prvom plnom prúde, teda, že sa rekonštruuje. Vtedy ste samozrejme ešte nevedeli, čo, ako, v akom rozsahu, čo tam všetko bude a nebude. Dnes už pravdepodobne viete, tak čo a ako to bude vyzerať a samozrejme aj nejaké termíny, kedy. No, ja som pevne presvedčený, že tie práce budeme mať v apríli za sebou. Dúfam, že nás tam nič neprekvapí, pretože aj tam sa našli rôzne prekvapenia, kde bolo tak divne nejaké elektrické nápojenie, tam tej nejaké bývalé fontány, pokiaľ fungovala. Ale tak to sú také veci, ktoré vás prekvapia, že nemáte žiadne podklady, že mnohé veci sa tvoria tak ako na kolene, ako sa tvorili v minulosti, že aby to pekné bolo. A keď to prestane fungovať, tak potom to musíte celé rozkopať, aby ste zistili, kde čo bolo napojené a zistíte, že to už je dávno odpojené. A dokonca sme zistili, že tam je veľká studňa, priamo, takže je také malé prekvapenie. A teraz ako sa s tým celým vysporiadať, aby to bolo bezpečné, či sa to vôbec dá využiť, ale nedá sa to podľa tých noriem. Takže, aby som sa k tomu vrátil, vlastne ten prvok tej fontány tam bude, tie vodné prvky sú ako hodne žiadané v tej zelení, pretože hlavne v poslednej dobe, keď už bývajú tie leta skutočne veľmi teplé a ten klimatický posun sa zaznamenáva aj v našich zemepisných šírkach, tak tie vodné prvky sú veľmi vítané, doporučujú ich vôbec aj z zdravotného hľadiska, ale samozrejme aj tí experti, ktorí... Čiže tam bude, ja vám skočím do reči, bude tam teda fontána? Lebo keď sme sa pred rokmi rozprávali, keď ste s nej robili kvetináč, tak ste povedali, že v žiadnom prípade, že je to drahé. Bude tam fontána? No, typická fontána tam nebude. Vodný prvok tam bude. Je to niečo, čo niekde vyteká, pretože je potrebné hlavne skutočne pri tých veľkých, vysokých teplotách mať nejaký spôsob toho, aby ten vzduch treba z takejto časti bol taký príjemnejší a to vie zabezpečiť samozrejme vodný prvok. Takže bude to niečo medzi fontánou, medzi vodným prvkom, takým jednoduchým vytekajúcim. Upraví sa to celé, to znamená, že tá stavba je už ako celá obnažená, lebo to najprv sme museli celé aj vonku sa odkopať, lebo nie sú od toho žiadne podklady, doklady, ako je to konštruované. Tak sa to celé už obnažilo a vlastne potom sa našiel ten spôsob. Takže nemala by byť taká vysoká, dúfam, že sa to podarí tomu zhotoviteľovi a umiestniť. Nemala byť taká vysoká, pretože tie vodné prvky aj tie fontány dnes už sa nerobia v štýle bazénu. Jedine tie historické, ktoré majú 400-500 rokov, tak tie sa udržiavajú a to sú už kultúrne pamiatky. A tieto novšie prvky sa robia jednoduchšie, to znamená nižšie, s menšou spotrebou vody a aby plnili aj ten estetický kritérium a samozrejme, že aj to kritérium toho vodného prvku ako zvlhčovacieho nejakého zariadenia pre odparovanie tej vody, ktorá tam bude recyklovať. Takže nebude to štandardná fontána, taká tá striekajúca, hrajúca, pretože už takéto by som povedal tie štandardné a drahé fontány, ako sa v minulosti, tí by už potrebovali oveľa väčší priestor, pretože oni sa už potom stávajú ako dominantným prvkom a vo väčšom priestore. My máme priestor obrazne 20x20, neviem, či som to neprehnal nejaký meter. Takže najprv sme to presvetlili, aby ten priestor sa ukázal, to navrhoval aj dodávateľ. Presvetlilo sa to, každý jeden strom sa preberal z vrchu dole, či je potrebné ho nechať, či už sa skôr nespráva škodlivo, ale na tých všetkých stromoch, ktoré boli vyplnené, boli úplne zjavné známky choroby, na nezdravosti tých stromov, že boli odstránené. Aby som sa vrátil, bude prístupný, tento priestor bude prístupný z troch strán. Ten bývalý prístup, ktorý tam bol od tej cestičky
nad, tak jednoducho tam sa priznal len ten pôvodný múr, to schodište celé sa tam zlikvidovalo, lebo ono už vlastne bolo nefunkčné, tam bol, to bolo zarastené živým plotom. Doplňa sa tam prvky ďalšej výsadby, teda aj stromovej, s tým, že bude to mať úplne jednoduchý tvar, spojené chodníky z prírodných materiálov, zeleň, stála, kríková, sezóna a drevnatá. Hej. To znamená, že takto to bude doplnené, bude tam nových možno 6 lavičiek, 6, pokiaľ si dobre pamätám. Celkovo či nových? Celkovo 6, pretože ten priestor... Preto sa pýtam, že... Celkovo 6 ich tam bude, ale všetky budú nové. Ako či poschodové, alebo... Nie, tie staré už ako neboli veľmi pekné, že by sme ich tam dávali naspäť, nie, budú tam úplne nové. S tým, že tie chodníky budú klasicky ohraničené obrubníkmi, s tým, že bude tam teda... zbytok zatrávnený, vymenia sa úplne tá vrchná časť zeminy. Tie koreňové systémy existujúcich stromov sa ošetria tým, že vlastne budú prikryté tiež výživnými zeminami. No a ten prvok tam zostane, ten vodný, ten bude nosný a samozrejme, že bude prepojený ako nejaký centrálny prvok s tým monumentom, ktoré sme tam zachovali ďalším generáciám z minulosti. Takže to by mala byť taká tá centrálna časť. Takže ja počítam, že so všetkým, aj s pripojením, aj s odkanalizovaním toho vodného prvku, my sme tam mohli celkové dostať na tie náklady zhruba, môj odhad je niekde 16-17 tisíc eur, takže dúfam, že na tom toto aj skončí. A hlavne, aby taký malý kúsok toho plácku tam vyzeral oveľa dôstojnejšie, solidnejšie, aby tam mal niekto chuť si aj sadnúť, aby sa tam cítil príjemne. A skutočne nejaký obrovský lesopark z toho nikdy nespravíme v tom priestore skultúrniť, aby to vyzeralo pekne. Vzadu je pekná bytovka, vpredu je pekná pekáreň, naľavo je pekný kultúrny dom a základná umelecká škola, tak ešte tento plac, lebo skutočne ten park už tam ostal absolútne posledný rušivý element. To, čo môže ovplyvniť ako mesto. Hej. Tam, že sú ďalej tie domčeky nie v nejakom dobrom stave, to teda mňa mrzí, len tam už sa budeme musieť obrátiť na vlastníkov a vyzvať ich, aby s tými nehnuteľnosťami začali nejak rozumne nakladať, alebo nech sa toho zbavia. Keď to bezodplatne odozdajú mestu, ja budem veľmi rád spraviť tam ďalší, možno taký menší park. Alebo detské ihrisko. Bude to aj oplotené? Pýtam sa kvôli deťom. Nie. Takéto voľné prvky, nejaké kombinácie zelene, mobiliáru, neviem, oni by mali byť voľne. Nemyslel som veľký dvojmetrový plod, ale možno kríkový plod, alebo niečo malé. Áno. Skratka, tak aby tie mamičky nemuseli, že vybehne decko priamo na cestu. No, nebude to hneď. Chvíľku to musí dorásť, ale áno, počítal si s tým prvkom, že bude tam také, pretože je to prirodzený nejaký filter prašnosti, je to prirodzený filter nejakého hluku a aj takáto jednoduchá zábrana pre tie malé deti. Ale to, že by sa tam dalo stráviť celé popoludne, zrejme ten park ani nikdy neplnil, ani nemôže takto malý parčik plniť, alebo takýto malý priestor. Takže... Dúfam, že sa nám to podarí úspešne dotiahnuť do konca, že nás tam ešte niečo neprekvapí. Ale už by nemalo, pretože už sa prestalo kopať tam. Takže teraz by sa malo už len navážať a osázať nejaké obrubníky. Lebo pokiaľ sa tam kopalo, tak ako sama sranda v úvodzovkách. Čiže do konca apríla, hej, by ste to... Dúfam. No, tak myslím si, že tam je zmluva asi do 4. alebo 5. mája. Ale... pokiaľ nás nič neprekvapí, tak to ten dodávateľ hovoril. Lebo my niektoré veci realizujeme cez mestský podnik služieb, ale vyložené tie prvky ako úprava zeminy a niečo všetko, úprava toho vodného prvku, to my si nevieme odborne zabezpečiť, ale tie jednoduché práce zabezpečujeme cez mestský podnik služieb, pretože vždy nás to vyjde
lacnejšie, keď to robíme vlastnými silami, tam sa vieme dohodnúť na cene. A toto sú už také odborné veci, že to by som možno, nie že aj lacnejšie, ale to by som už asi mestskému podniku nezveril, lebo možno by to nezapadlo až. Bolo by to možno lacné, ale viete, ako sa hovorí, najdrahšie veci sú tie najlacnejšie.